Dobrý deň, vážení diváci. Dnes opäť uvádzame rubriku Kolutoč histórie. Java 350 typ 640 bola vyrábaná v rokoch 1991 až 2024. Zdedila všetko od svojich predchodcov 638 a 639. Už od roku 2007 však nespĺňala Euro 4 a bola vyvážaná najmä do Južnej Ameriky. Čo u nás znamenalo predaj motocykla len ako kompletnú sadu náhradných dielov pre už existujúce prihlásené stroje. Motorka bola dostupná vo verziách Style, Military a Retro 634. Posledné spomínané Retro pripomínalo nostalgickú éru 80. rokov. Čiže notoricky známy podvozok a motor z 3,5 bol odetý do nového dizajnu. Jedine spojka sa dožila väčšieho priemeru koša a lamiel. Za príplatok bol opäť v hre Olimaster na zade zmesou oleja a benzínu z externej nádrže umiestnenej vľavo pod sedlom. Motocykel Java 350 typ 640 bol posledným v histórii československých dvojtaktných 350 so svojím veľmi úspešným dizajnom. Dvojtaktné motorky Java, ktoré sa počas takmer 80. rokov od Peraka až po 640 dostali na vrchol dokonalosti. Vážení diváci, ak sa vám naše video páčilo, sledujte nás aj naďalej a dajte nám like.